Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite navštív sponzora kanálu fuzyextra.iggm.com kde nájdeš lacné FC24 koiny a pri objednávke nezabudni použiť kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko bano. Takže čau diči, v tomto videu sme pri ďalšom IEF 24 kontente počas Centurions Proma. Poďme sa na to rovno pozrieť, máme tu dneska pondelok, takže poďme sa kúknúť, aké upgrade peky, lomeno piki nám výjdu. To určite očakávam nejaké upgradey, okrem toho neviem, či nám niečo zaujímavé výjde, čiže pomerovno do toho určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si pre prihlasnúho kontentu. A my sa na to poďme pozrieť, čiže v rámci živých objektív nám pribudlo toto, nejaké dresy. Oslov tej kolobiež života a smrti z kolekcií Dia de Muertos, takže toľko k tomu. Chorea, dres, decit, nič extra zaujímavé. V rámci sezónnych objektívs nič nové. V rámci milníkov sa pozrieme, či náhodou nejaké Squad Foundations nepribudli, alebo dačo. A máme tu dokončovateľ vylepšovacích SBC výroba Centurioni. Takže máme tu prvýkrát niečo také, čo sme mávali hlavne ku koncu minulej FIFI, alebo aj tak v strede, väčšinou tak neskôr proste počas roka nám toto dávali a máme to hneď na začiatku, sa dá povedať. Je to tu na 28 dní a máme tu, že dokončete 100 krát vylepšovací SBC výroba Centurioni a získajte odmieny v podobie balíčku. Všechny odmieny sú neobchodovateľné. Takže keď to robíš 10 krát, dostaneš 15 kapek, 20 krát, 15 kapek, 30 krát, 15 40 krát, 30 kapek, 50 krát to isté, 60 krát to isté, 70 krát dostaneš 3 krát 83 plus pek, 80 krát to isté, 90 krát double 84 plus a za 100 krát dostaneš 10 krát 85, 80 plus pek a za to všetko dostaneš 100 kápek. Takže keď to robíš 100 krát, dostaneš celkom v pohodičke peky, 100 kápek, not bad, snaď to bude jednoduché násplnenie snad to budú nejaké easy peky s non-rare hráčmi, kde to máš proste dávať tam a snad to tam je na dosť dlhú dobu, keďže Hunter niekde je tam na mesiac, tak snaď aj tie peky alebo piky tam budú na mesiac. Čiže poďme sa na to rovno pozrieť. V rámci vízie nám e, nič nové nepribudlo, v rámci vylepšení sa nám toto refreshlo, toto sme tu mali a toto je ono. Čiže môžeš to opakovať, vy to nevidíte cez mňa môžeš to opakovať 100 krát, takže nemôžeš to spraviť viac ako 100 krát, proste môžeš to spraviť presne tak, len proste presne 100 krát to môžeš spraviť. Je to tu teda na 28 dní, tak ako aj ten milník, takže to je nice. A je to balíček z trikrát vzácný zlatý hračský předmiet. Ha, to je veľmi zvláštny názov na ten pack, čiže asi 75 plus krát 3 pack s troma gold rare hračmi 75 plus, tak, tak to asi chápem. Čiže je to niečo ako gold upgrade, len namiesto dvoch hráčov máš troch hráčov. Tak to chápem. Takže snaď budú požiadavky veľmi jednoduché. A jo, čiže v podstate OK, není to nič super. Je to také, že mm, whatever. Je to v podstate gold upgrade, jo? Ak neviete, tak proste je to v podstate doslova to isté ako toto tu, hej? Len s tým rozdielom, že namiesto dvoch hráčov máš troch. Takže je to proste gold upgrade len trošku výhodnejší, lebo tam máš ohráča na viac. Požiadavky sú vlastne rovnaké a jediný rozdiel je, že toto môžeš opakovať iba 100 krát. Ale veľký plus tohto samozrejme je, že keď to spravíš 100 krát, tak dostaneš počas toho veľa dobrých pekov, kde môžeš získať nejaký fodr, možno ti niečo padne a tak ďalej. Čiže akože osobne by som možno uvítal radšej, keby tam dali nejaký 80 plus pek alebo niečo také, ale opäť hovorím, je to v pohode, je to to isté ako gold upgrade len proste s jedným hráčom naviac a zároveň keď to urobíš fakt že 100 krát, tak proste každých 10 pekov dostaneš nejaký pek naviac a potom keď to urobíš uh, 100 krát, tak dostaneš vlastne dokopy 11 pekov, dostaneš 100 pek a potom po každých 10 pekoch tam dostávaš niečo, takže za mňa v pohode, jo, ako môže byť, čakal som možno nejaké trošku iné upgrady, že nám tu hodia aj nejaké piky zaujímavé alebo niečo také, ale aspoň je to proste zaujímavé tým, že tam dali k tomu ten milník, takže je to aspoň v pohode v rámci tohto. V rámci hráčov tam dneska asi nič nevyšlo, neočakávam mm, nič extra. a tak máme tu predsa len, čo to je? Showdown SBC. Mudrik bol líknutý ako, um, ako Centrion SBC, takže vyzerá, že napokon ho zmenili na Showdown SBC. Takže máme tu prvé Showdown SBCčky v za 24 sú tu obidvaja na týždeň. Je to teda v zápase Premier League medzi Tottenhamem a Chelsea a poďme sa kúknu na to, čiže tie karty nemajú design. <laughs> nemajú design ešte náhodený, takže super, takže to vyzerá veľmi zaujímavou. Každopádne, Mudrik, 85 rating, a vyšší strenie kryty 175 cm, 4-4 skilly week foot, je to pravák, LKLZ, dobrá pace, strelba priemer, prihrávky priemer, dribbling, reakcie dosť nízke, stabilita nič moc, vyrovnanosť nič extra, fyzická sila, priemer, v rámci playstyle má tieto 3, jo, tá karta nevyzerá nejak super, jo, akože ak dostane plus dvojku, bude trošku lepší, ale stále to nebude nič neuveriteľné, proste, bude to taký, že OK, krídelník do Premier League, ale nič mega, takže snáď ho aspoň dali lacno, lebo nemyslím si, že tá karta je nejaká neuveriteľná, 84 rated squad s hráčom a 86 rated squad s Premier League hráčom, Obávam sa, že toto moc stať za to nebude. Neviem, aké sú tam teraz varianty v premiere, napríklad Hume Minson. Podľa mňa reálne Gold Hume bude pomerce na výkon oveľa lepší ako tento Modrik, aj keď by náhodou dostal upgrade plus 2. Stále si myslím, že Son bude pomerce na lepší. Toto podľa mňa nedáva zmysel tá cena, si myslím osobne. Pomeň sa každým pozrieť na Kulusevského, ktorý má iba jeden segment. 4-4, vyšetšenie kredity, 186 cm, PKPZ, pace v pohode, streľba OK, prihrávky OK, Dribling. OK, fyzická sila OK, finesse shot, elegance, vytrvalosť. Tiež ma tá karta nejako akože neuchvátila. Aj keby dostal plus 2, tak opäť nebude to neuveriteľná karta. Je dosť vysoký na krídlo, je to taká trošku zvláštna karta. Tiež si myslím, že toto není nejaká super karta. Proste tie karty nevyzerajú pre mňa nejak neuveriteľne. Chcú od teba 86 rytic kvad s totové hráčom a premi hráčom. Ani ten Kulusevský sa mi popravde nezdá nejaký super nezdá sa mi, nezdá sa mi ani jeden z nich nejaký akože mega, že poviem si, že mm, hm, tak tých musím mať. Podľa mňa ani jedna z tých kariet není dostatočne dobrá, keďže proste EA ide bomby v rámci Power Curve, dáva nám hrozne dobré promo karty, SBC karty, Objectives karty a tak ďalej a potom videu toto, čo mohlo by to byť v pohode, My, možno pred dvoma, troma FIFA by si si povedal, že let's go, ale proste pomerce na výkon, čo za to dostaneš, nedáva zmysel. V aktuálnom markete, kde si môžeš kúpiť Gold Sona za čo, 50k, alebo koľko, nemyslím si, že to bude dávať zmysel. Podľa mňa nie. Čiže toľko k tomu. Um, ideme sa pozrieť do storu, otvorím tento totové pick, ktorý mi tu zavadzia a dostal som Lukakua. Dostal som Lukaku, a takže sa nepozrieme do storu, lebo toto je duplikát Lukaku, ktorého potom hodím do nejakej SBCčky, takže paráda. Takže sa tam nedostanem. Čiže neviem, či v rámci promopekov náhodou niečo nepribudne. Každopádne... Um poďme sa pozrieť na Foodbin. A ešte som ešte som nepozrel evolúcie pre istotu, že či náhodou nejaké nové evolúcie nevyšli, ale pochybujem, keďže doslova včera vyšla nová evolúcia. Ale pozriem to pre istotu, lognem sa späť ešte do Foodka a pozrieme to ešte raz. Čiže títo dvaja nám vyšli a potom samozrejme tie dam uh, upgrade SBCčky. Ideme ešte v pozrieť evolúcie, či náhodou nás v rámci toho ešte niečo nové nečaká, ale pochybujem, keďže hovorím doslova včera bola nová, takže nemyslím si, že by nám dali ďalšiu. jop. Dobre, poďme sa pozrieť na to. Čiže Mudrik vychádza na 140 tisíc kojnov Oproti gold karte dostal tie isté playstyly, um, tie isté skilly food, dali mu plus 2 pace, plus 14 strely, 10 prihrávky, 7 dribling, 10 obrana, 10 fyzická sila. Aj napriek tomu veľkému boostu si osobne nemyslím, že to proste je neuveriteľná karta vravím, ako dáš mu čo? Popravde ani neviem, lebo ten dribbling je taký zvláštny. Dáš mu asi dedaj, ale proste vravím, dribbling je taký dosť divný v určitých statoch, fyzická sila je tak ako tak. Není proste neuveriteľný. Není neuveriteľný. A na 140 tisíc kojenov podľa mňa určite nestojí. Fakt, ako keby bola táto karta reálne v pekoch na markete, to akože popravde fakt nevidím to na viac ako 70-80k. Aj keby dostal plus 2, tak Osobne si nemyslím, že tá cena je adekvátna. Nemyslím si osobne. Keďže nemá žiadny dobrý nejaký playstyle plus a tak ďalej, není ničím výnimočný, má divné in-game staty v určitých proste kategóriách, nemyslím si, že toto bude stať za to. Nemyslím si osobne. Keď si ho schváne len tak porovnáme s nejakými ďavými krydelníkmi v Premier League, že či to vlastne stojí za to, či to je fakt dobré alebo ani nie, podľa mňa nie, tak môžeme vidieť, že Markus Rashforda si môžeš kúpiť za veľmi podobnú cenu. O trošku viac si priplatíš, ale môžeš ho potom aj predať, keďže je to tradeable karta z marketu. Má viac in-game lepšie skilly, horšiu weak food, uh, trošku horší pace, lepšie strely, rovnaké prihrávky, o trošku horší dribbling, lepšiu fyzickú silu, power shot na playstyle, proste playstyle plus power shot. Um, myslím si, že pomerce na výkon Rashford bude možno trošku lepší a potom ešte dobré prírovnanie môže byť napríklad Son, ktorého máš za 70 tisíc coinov. OK, takže stojí trošku viac. Um, Son. Ups. Hyung, Min Son. Pozrieme sa na neho takto tak môže vidieť polovičná cena, rovnaké skily, lepšia weak foot, viac in-game statov, pomalší, oveľa lepšie strely, lepšie prihrávky, o trošku horší dribbling, o trošku lepšia fyzická sila, o dosť horšia obrana, čo je irrelevantné, um, playstyle plus na finesse shot, čo je možno najlepší playstyle plus v hre, um, určite pomerce na výkon 100% radšej by som hral Sona. Proste keď mi dáš tieto dve možnosti, či Mudrik, dajme tomu aj keby dostal plus 2, alebo tento Gold za 70k versus Mudrik za 140k, určite berem Jungmin Sona. 100% nie, o čom. Takže za mudrik by musel byť tento mudrik, takto ako ho urobili tú kartu, uh, musela by pre mňa osobne stať takých 60k v SBC, aby som si povedal, že hm, OK, vieš čo, to je celkom v pohode. Môže dostať plus dvojku, 60 tisíc kojnov v SBC, to nejako z foderu zbúchaš, OK. 140k pre mňa osobne určite nedáva zmysel. Takže za mňa veľmi predržená SBC, lomeno dosť o ničom karta oproti tomu, čo už si vieš kúpiť z marketu za podobnú cenu. Jo, buď mali tú kartu pre mňa lepšie urobiť, alebo mali dať nižšiu cenu. Takto by som to videl ja. Potom tu máme Kulusovského, ktorý bude lacnejší, 110 tisíc coinov. Každopádne tiež si nemyslím, že táto karta bude nejak mega stať za to. Dostal aspoň skill mu v upgrade, takže to je aspoň nice. V rámci Playstale mu aspoň hodili Relentless, čo je celkom cool. Dostal 11 space, 5 strely, 4 príhravky, 3 dribling, 4 obrana, 4 fyzická sila. Každopádne je to taká zvláštna karta, keďže je veľmi vysoký, takže by si ho ideálne asi chcel hrať niekde na hrote alebo aj zo skôr ako na krídle. Takže in-game podľa mňa bude najlepší aj tak niekde v strede ako na krídle. Každopádne hodíš mu asi lovca, no. Ako hodíš mu asi lovca a ako vravím, nebude zlý, ale opäť, ako ja osobne pomerce na výkon asi by som si na krídlo radšej kúpil Diabyho. Jo, ako neviem, proste neprídu tie karty nejak atraktívne. Proste máš Diabieho za 13 000 coinov, máš Dokuho za 40 k máš Sterlinga za 60 k máš Kudusa, ktorý bol v SBC na začiatku hry a podľa mňa bude stále trošku možno viac OP ako tento. Um, Magmana Megmana mám dokonca za 90 tisíc coinov, hero karta akože sorry, ale mne proste nedávajú zmysel tie karty. Mne, mne proste tie karty moc nedávajú zmysel. Keď sa pozrieme na hero kartu, na hero kartu, ktorá statovo je možno celkovo malinko horšia, ale má viacero pozícií, je to hero karta a stojí 90 tisíc konov na markete, nedáva mi opäť moc zmysel ten Kulusevský. Áno, viem, môže ešte dostať plus 2, ale moc mi to nedáva zmysel popravde. Moc nie. Ako fakt, keby chcem krydelníka, ja osobne, možno som vám no nebudete súhlasiť, ale ja osobne, pomerce na výkon, určite by som chcel Diabyho do svojho týmu. Určite kvôli tomu playstyle plus, kvôli tej pace, kvôli tomu driblingu lepšiemu. Myslím si, že proste Diaby bude lepšia, lepšia možnosť na to krídlo. Kulusevský mi príde ako dosť vysoký hráč a chcel by som ho keď už tak radšej niekde možno na alebo SOZ, alebo prípadne EZ ešte, ale osobne na krídle by som ho veru nechcel, keďže proste myslím si, že nie je úplne najrychlejší a je dosť taký vysoký. Radšej by som tam preferoval niekoho takého proste rýchlejšieho, mršnejšieho, ako napríklad Diaby za desatinu ceny v podstate. Takže Opäť ani kulusovským imodstvom tou cenou osobne nedáva zmysel. Je to možno trošku lepšie ako mudrík ale tiež mi to nedáva nejaký mega zmysel. Takže v rámci obidvoch dvoch môžete vidieť, že to so mnou asi súhlasí, sú dosť dislikovaní, a ja osobne asi nebudem robiť žiadneho z nich. Um, a potom nám vyšiel tento tu Centurion's Crafting Upgrade, ktorý ťa vyjde na rovnakú cenu ako Gold Upgrade, ale dostaneš k tomu proste veci z milníkov, takže to je podľa mňa small W, myslím si, že je to celkom v pohode. Není to zlé, keďže tam proste v tých milníkoch sú aspoň nejaké zaujímavé extra bonusové peky za to, čiže toľko k dnešnému kontentu, určite sem šupni like, odber a podobného denného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra sa o 19. Čaute ľudia!